môžete pokračovať v tradícii. Ako sa zháňa drevo na takú drevenicu? No ťažšie, chyspali sme ho 3 roky. 3 roky, áno. Alebo skúsiť niečo nové. Hľadali sme spôsob, ako čo najcitlivejšie umiestniť kúpeľňu do izby bez toho, že by sme museli niečo sekať, búrať a tak ďalej. Na chalupe. V nedeľu o 16:45 na Jojke.